Bola to ohromná štruktúra, vlastne skoro taká dedina a vydržala takmer 200 rokov. Archeológovia teraz v dnešnom Izraeli objavili jednu z najväčších dávnych rímskych základní v regióne, kde žili tisícky vojakov. Ja som Tomáš Prokopčák a počúvate Zoom, týždenný vedecký podcast denníka SME. Tento týždeň sa vyberieme do starovekého sveta, dozvieme sa, ako funguje erekcia na úrovni buniek a zistíme, prečo môžu mávať autoimunitné ochorenia ženy Častejšie ako muži. pod rozľahlými pšeničnými poliami v Izraeli objavili archeológovia pozostatky významnej rímskej stavby. Pred viac ako 1800 rokmi tu stála jedna z najväčších rímskych základní v okolí. Žilo tu viac ako 5000 vojakov, ktorí patrili k 6. rímskej légii prezývanej Obrnená či Železná. V roku 52 pred našim letopočtom légiu založil Gaius Julius Caesar. Légie boli najväčšie jednotky rímskej armády, zvyčajne mali aspoň 5000 príslušníkov, ktorými boli prevažne rímsky občania. Šiesta légia obývala nájdenú základňu takmer 180 rokov, zhruba do roku 300 nášho letopočtu. Základy stavby objavili izraelskí veci na nálezisko pri starovekom meste Megido. Toto mesto býva stotožňované aj s biblickým mestom Armagedon, kde sa majú podľa knihy zjavení zhromaždiť vojska pri bitke na konci sveta. Celý tábor Légie má na dĺžku 500 a na šírku 350 metrov. Je jedinou rímskou základňou takých veľkých rozmerov objaveno v Izraeli. Hoci sú v Izraeli aj iné rímske tábory, väčšinou boli iba dočasné alebo patrili jednotkám zloženým z nerímskych občanov a boli výrazne menšie. Existujú tiež čiastočné informácie, že v Jeruzaleme mala trvalú základňu aj desiata Légia Fretensis, nikdy ju však nenašli. V strede nájdeného tábora, kde sa stretávajú dve hlavné cesty, stálo ústredie celej légie. Od tohto miesta sa merali všetky vzdialenosti pozdĺž rímskych císarských ciest do miest na severe krajiny. Vzdialenosti boli označované kamennými mielnikmi. Pozostatky starovekých stavieb sa nezachovali do výšky, pretože väčšina kameňov bola v priebehu rokov odstránená na opätovné použitie v stavebných projektoch z byzantského a ranného islamského obdobia. V táborisku odkryli archeológovia pozostatky cesty Via Pretória, polkruhové pódium a kameňmi vykladané oblasti, ktoré boli súčasťou veľkej verejnej budovy. Pri vykopávkach našli aj mince, časti zbraní, črepy, keramiky a sklené údlomky. Najpočetnejším objavom však boli škridly, niektoré boli označené razidlom 6. légie. Rímske zákony totiž vyžadovali, aby všetka keramika bola značená pečiatko výrobcu. Škridly však v základni nepoužívali iba na strechy, dlaždili nimi aj podlahy a obkladali steny. erekcia je pomerne komplikovaný dej. Ak ho veľmi zjednodušíme, dal by sa vysvetliť následovne. To porivé tele sa nasávajú krv, aj keď jej majú dostatočne veľa, priškrtia sa o tuniku alebo gineu, ktorá tvorí hobal. To zamedzi krvi, aby z daného miesta určitý čas odtekala, následne nastáva stoporenie penisu na úrovni buniek je však celý proces o mnoho zložitejší. Dokazuje to aj odborná štúdia vedcov z Karolínskeho inštitútu vo Švédsku, ktorú nedávno uverejnil prestížny časopis Science. Zistovali v nej, aká je v celom tomto procese úloha najpočetnejších buniek v penise, fibroblastov, o ktorých sme doposiaľ vedeli len málo. Fibroblasty sú základné bunky väziva, mávajú vreteňovitý alebo hviezdicovitý tvar, výbežky a oválne jadro. Fibroblasty pomáhajú pomáhajú bunkám hladkého svalstva relaxovať. Vysvetľuje aj objavenú funkciu buniek v texte na portáli The Conversation jeden z autorov štúdie, profesor Christian Göritz z oddelenia bunkovej a molekulárnej biológie v Karolínskom inštitúte. Experimenty robili veci na penisoch myší. Ožarovali ich modrým svetlom, vďaka čomu aktivovali fibroblasty. Následne sa ukázalo, že aktivácia fibroblastov pomocou svetla viedla k uvoľneniu buniek hladkého svalstva a zvýšenia pri krvi. vedci tiež dokázali, že počet fibroblastov nie je statický a určili signálne molekuly, ktoré regulujú ich počet v penise. Avšak pomerne rýchlo sa ukázalo aj to, že fibroblastov nemôže byť priveľa. Príliš veľké množstvo malo totiž negatívne dôsledky. Myši vykazovali erekcie trvajúce niekoľko hodín. Zodpovedá to bolestivému patologickému stavu, ktorý sa volá priapizmus a vyžaduje u ľudí návštevu nemocnice. Zároveň si vedci začali klasť otázku, či treba erekciu trénovať. Rozhodli sa, že u myši umelo zmenia frekvenciu erekcií. Podali im špeciálny liek, ďaká ktorému bol možné jednoducho vypnúť a zapnúť erekciu. Špecificky totiž aktivovali nervové bunky v oblasti mozgu zodpovednej za erekciu. Vedci prekvapivo zistili, že počet fibroblastov v penise sa menil v závislosti od frekvencie erekcie. Zjednodušene povedané, čím častejšie boli erekcie, tým bolo prítomných viac fibroblastov a teda aj lepší prietok krvi. Počet nočných erekcií počas spánku s pribúdajúcim vekom sa znižuje. Odborníci považujú starnutie za jeden z hlavných rizikových faktorov erektilnej dysfunkcie mužov. Pri štúdii penisov starých myší odborníci zistili, že mali nižší počet fibroblastov v porovnaní s mladými myšami. Odhalili aj nižšie prekrvenie penisu. Jednou z interpretácií môže byť podľa vecov to, že nižší počet erekcií v spánku ovplyvňuje počet fibroblastov. Štúdia tiež ne objavila žiadne rozdiely medzi mimovolnými a aktívne vyvolanými erekciami, pokiaľ ide o počet fibroblastov. Podľa vedcov by preto pokles nočnej erekcie penisu súvisiaci s vekom mohol byť potenciálnym cieľom pre budúcu liečbu erektilnej dysfunkcie. Ženy majú väčšie riziko ako muži, že sa ich imunitný systém vzoprie voči ich vlastnému telu. Vznikajú tak autoimunitné ochorenia, pri ktorých imunitný systém napáda zdravé tkaniva v tele. Kým pri roztrúsenej skleróze tvoria pacientky 60% všetkých chorých, pri chorobách ako lupus či siogrenov syndrom je ich až 95%. Lekári sa dlhé roky snažia prísť na to, čo presne spôsobuje tento nepomer. Môže za tým byť spôsob ako ženské telo naraba s chromozomom, ktorý má oproti mužom navyše výsledky publikované vo vedeckom časopise Cell sú zatiaľ iba predbežné, keďže testy prebiehali na myšiach, no môžu pomôcť pri vývoji nových liečiv, ale aj pri diagnostike autoimunitných ochorení, ktoré postihujú jedného človeka z desiatich. Lekári v súčasnosti rozlišujú viac ako 80 autoimunitných ochorení. Sú medzi nimi napríklad Bechterevová choroba, cukrovka prvého typu, celiakia, psoriáza, roztrúsená skleróza či reumatoidná 3 týda. Nie u všetkých je preváha žien, no platí, že 4 z 5 pacientov s autoimunitným ochorením sú ženy. Nepomer medzi pacientmi si počas svojej praxe všimol aj kožný lekár Howard Chang z Lekárskej fakulty Stanfordovej univerzity. Niektoré autoimunitné ochorenia ako lupus či sklorodermia sa totiž prejavujú na koži. Kým Ostatní vedci sa pri výskume prevahy žien medzi pacientmi zamerali na celé pohlavné hormóny či počet chromozómov. Chang sa pozrel na molekulu ženského chromozómu, ktorá u mužov chýba. Či už sa pri tehotenstve vyvíja mužský alebo ženský plot? Oba majú 22 identických párov chromozómov. 23. chromozóm sa však odlišuje. Kým ženy majú 2X chromozómy, muži majú X a Y, ktorý je o mnoho menší a zodpoveda za tvorbu mužských pohľav orgánov a iných mužských črt. Keďže ženy majú dva chromozómy X, dalo by sa čakať, že majú aj dvojnásobok génov, za ktoré zodpoveda tento chromozóm. Ale nie je to tak. Majú ich rovnako ako muži. Druhý chromozóm X je totiž už žien umlčaný. Je to dôležitý krok, ku ktorému dochádza ešte v maternici. Ak by boli geny zdvojené, ženy by mali nadbytok niektorých bielkovín, ktoré by mohli byť škodlivé. Za umlčanie jedného z chromozómov zodpovedá molekula Exist. Stovky týchto molekúl prieľňú na druhý chromozóm a zabrania mu vytvárať nepotrebné bielkoviny. Doktorovi Čangovi napadlo, že proces umlčania chromozómu môže mať pre ženy aj nevýhodu. Pri výskume chromozómu X si Čank všimol, že mnohé proteíny zapojené do vzniku kožných autoimunitných ochorení pomáhali molekulám exist pri ich práci v umúčiavaní chromozómu. Pacienti s týmito ochoreniami mali protilátky, ktoré napádali zodpovedné proteíny. Čangovi napadlo, či už jen nemohlo viesť k vzniku autoimunitného ochorenia to, že sa pri práci existu ešte v embryonálnom štádiu vytvorili zhluky zodpovedných proteínov. Svoju hypotézu otestoval na laboratórnych myšiach, ktoré boli geneticky upravené tak, aby mali vyššiu mieru výskytu lupusu. Kým u samíc sa ochorenie objavovalo často, samcom sa nikdy nevyvinula závažná forma. Vedci potom upravili samce tak, aby si aj oni vytvárali molekuly exist. Len čo sa u samčekov prejavila exist, mali oveľa horšie úrovne imunitného ochorenia prejav autoimunitného ochorenia autory štúdie pripisujú dianiu pri bežnom procese úmrtia buniek. Bunky sa roztrhnú a molekuly vrátania existu vypustia do krvného obehu. Na molekula exist sú prichytené aj proteíny, čo môže zmiasť imunitný systém a ten začne vytvárať protilátky proti bielkovinám. Potom ich môže napádať aj v iných častiach tela. Výskum naznačuje, že funkcia molekuly exis môže vysvetľovať, prečo majú ženy vyššie riziko autoimunitných ochorení, zrejme však ide iba o jednu súčasť veľkej skladačky. Niektoré iné štúdie naznačujú, že chromozom X môže ovplyvňovať niektoré autoimunitné ochorenie aj inými spôsobmi ako molekulov exist. Úlohou vedcov je teraz zistiť, ako jednotlivé faktory spolu súvisia a zvyšujú riziko vzniku ochorení u žien. Objav však môže pomôcť pri diagnóze niektorých autoimunitných ochorení, čo niekedy trvá aj roky. A ešte krátke správy z vedy. Na pôloch našej planéty sa vyvinuli unikátne mikróby a ich komunity. Ukázala to nová analýza vzoriek z arktických, subantarktických a antarktických jazier. Dôvodom sú extrémne podmienky a izolácia týchto ekosystémov. Najväčší Saturnov mesiac zrejme nemá podmienky na to, aby bol obývateľný. Titan tak bude pravdepodobne mŕtvým miestom. Dôvodom je, že prenos organických molekúl z povrchu mesiaca do prípadného podpovrchového oceánu je podľa najnovšej analýzy primali na to, aby postačoval na zabezpečenie života. Pohyb niektorých galaxií by mohol naznačovať, že vesmír je mladší, ako si myslíme. Vyplýva to z pozorovaní pohybu niektorých satelitných galaxií obiehajúcich okolo hmotnejších skupín. Tiež to ale môže znamenať, že niečomu v pohybe telies vo vesmíre nerozumieme. Ak vás tieto správy zaujali, viac podobných nájdete na weboch tech.sme.sk a primár.sme.sk. Počúvali ste Zoom, týždenný vedecký podcast denníka SME. Zoom nájdete aj vo vašich mobilných podcastových aplikáciách na streamovacej službe Spotify alebo na adrese sme.sk lomka Zoom. Ja som Tomáš Prokopčák a texty napísali Renáta Zelná a Denisa Prokopčáková. Za zvuk ďakujeme Adamovi Blaškovi a za postprodukciu Kristine Janšovej.